do tejto súťaže som sa prihlásila z dôvodu, že celý život vlastne bojujem s nadváhou a už ma nebavilo tento rok vláčiť so sebou toľké kilá. Čiže milujem cyklistiku, turistiku a nosiť so sebou toľko sadla, tak to není, boh vie čo, takže to ma tak naštartovalo a naštartovali ma ešte obyčajné nohavice, ktoré som nosila celú zimu a do iných som sa nezapla, takže som si povedala, že proste nekúpim si iné, musím so sebou začať niečo robiť, takže to bol taký štartovací moment, kedy som chcela začať chudnúť a keďže som sa už prihlásila dvakrát do súťaže do formy a som to nedodržala, takže teraz som si povedala, že do tretice to vyskúšam a dodržím to aj, takže buď teraz alebo nikdy. Takže informácie na prípravu som vlastne čerpala od svojho trénera, ktorého som oslovila, aby mi pomohol sa naštartovať a teda dať nejaké rady. Potom samozrejme mám doma, keďže som sa už 2 razy chcela prihlásiť a chodím cvičiť tak sporadicky do fitka nejakých 5 rokov, takže časopis Muscle Fitness je u nás na každom stoliku, takže to som akože čerpala z toho a potom vlastne dcerin priateľ je kulturista, ktorý tiež, keď som niečo nevedela, tak mi poradil, pomohol mi v týchto výživových doplnkoch, čo si teda môžem dať a teda poradil. To boli takí blízki ľudia, ktorí mi akože radili a vlastne z internetu a stále tie 3 mesiace som v hlave nemala nič iné, len vlastne to chudnutie a čítala som, knihy som si kupovala. V tréningu som ani tak neporušila, ten som dodržiavala, ale viac menej, keďže mám tú moju pevnú voľu, takú, akú mám, takže asi tak v strede som si dala nejakú tú sladkosť, ale potom ma to veľmi mrzelo a dala som si ešte jeden tréning navyše. Takže to, čo som dostala do seba, tak som musela dvojnásobne vydať aj zo seba. Povedala som si, toľko námahy, to nestojí za to, aby som to porušila, aby som to viac neporušila. Keď sa pozriem do zrkadla, tak že na mojom tele je stále čo vylepšovať, takže chcem ešte pokračovať, aj keď nebudem mať takú postavu dievčenskú, ako som mala kedysi, ale ešte tých pár kíl a pár centimetrov dole určite chcem dať. Takže sa chcem im naďalej venovať posilovaniu a vlastne ešte aj tej strave chcem pokračovať. A keby sa to dalo, tak stále, lebo človek keď to poruší, tak hneď tie kilá idú hore.